Mám tu závažnú informáciu pre všetkých tých, ktorí si nevšimli, že sa blížia Vianoce. Vážení, Vianoce sú už o 2 dní, tak ak nemáte doma prichystané vianočné dekorácie, napríklad na vianočný stromček, my vás dnes zachránime, teda konkrétne Zuzka, ktorá nás naučí vyrábať takýchto anielikov z drôtu. Vlastne, áno. Z drôtu. Tak, dobre. Aký drôt použijeme? Použijeme medený postriebrený drôt, alebo môže byť aj mosadzný, ale teraz budeme pracovať s medeným postriebreným drôtom. Akú hrúbku toho drôtu by sme si mali? 0,8 až 1 mm. Tak, dobre. Takže urobím si očko. Budeme pracovať podľa predlohy alebo nejakého nákresu na začiatok, lebo je to aj lepšie. Áno, to znamená, že vždy čokoľvek budeme vyrábať, tak si to predtým takto nakreslíme. Áno. A podľa toho pôjdeme tvarovať. Hej. Takže takto to ohýbaš, vždy priložíš. Priložím a vlastne tvarujem. Základného anielika máme, ukážem, to je on, aj strašne nahý. Je nahý, takže ideme ho obliecť. Tak teraz mu dáme takúto pružinku. Aha, a to sme vyrobili? To sme vyrobili vlastne... Jaj, to je normálne pružinka, strúnka, a my sme to iba roztiahli. Dobre, to znamená, že kúsok z toho odcvakneme. Strieme si na veľkosť tých šiat. Prichytíme to tam tenším drôtikom, 0,3, 0,4. A teraz ho zoberieme k kaderníkovi? Hej, teraz mu prišieme vlásky, ktoré sme si nastrihali z 0,6 drôtika, 0,6 mm. Aha, dobre, tak poďme to tam prichytiť podobným spôsobom? Podobným spôsobom prišijeme. Lokne vyrobíme. Anjel. Bol už u kaderníka. A je pripravený na ďalší zásah. Je pripravený na zásah. Dáme mu takúto mašličku zo stužky a spojíme s drôtikom. Mašlička je prichytená. A poďme na to srdiečko. Vyrobíme srdiečko. To je hrubší drôtik. To je tá jednotka, ako sme robili tú kostru. Také maličké. A pritom anielici majú veľké srdiečko. Tak, aspoň sa to hovorí. Tomu to stačí také malé. Aha, dobre, takže tam si necháme taký kúsoček. A zavesíme. A anielik je hotový. Ja som úplne hotová z tohto nápadu. Ďakujeme veľmi pekne a dúfam, že sme v tomto momente spolu so Zuzkou zachránili vašu vianočnú dekoráciu.